Použité batérie sa oplatí triediť a náš Štefan Červenka vám vysvetlí prečo. Servus Štefan. Ahoj. Recyklácia odpadu má zmysel. Ďakujeme, že ho triedite. Čo obsahujú použité prenosné batérie a prečo sa oplatí ich triediť? Čo nám na to povieš? Batérie obsahujú najmä ťažké kovy a z toho vyplýva niekoľko ďalších náležitostí, ktoré treba. Ťažké kovy sú jednak vzácnym zdrojom surovín, ale na druhej strane sú aj veľmi škodlivé pre životné prostredie. Takže preto je dôležité, aby sa nedostali napríklad do prírody, kde ich často nachádzame na čiernych skládkach, ale ani do zmesových kontajnerov. Jedno aj druhé nie je správne. Je to z toho dôvodu, že vlastne aj v zmesovom kontajneri končia potom na skládke, kde robia ďalšie problémy a pokiaľ skončia v prírode, tak to je úplne to najhoršie, čo môže nastať. Kde všade môže verejnosť odovzdávať takéto použité batérie rôzneho typu? Teraz sa nachádzame konkrétne v predajni Decathlon, to je jedna z možností. A skús nám povedať, kde všade majú ľudia možnosť odovzdávať tieto použité batérie. Čo sa týka odovzdania batérií, tak najlepšie je to odovzdať v predajni, v ktorej ste si to kúpili. Čiže vo všetkých predajniach, kde si batériu zakúpite. Povinnosť predajne je odobrať batériu od vás. Bezplatne. Bezplatne, samozrejme. Všetky možnosti, ktoré sú, tak sú bezplatné pre občanov. Potom ďalšia forma je odovzdať batérie do nádob špeciálne určených na rôznych úradoch, na poštách, v školách. A potom môžete odovzdať batérie na zberných dvoroch vašich obcí a dvakrát do roka obec musí robiť zber kalendárový. Takže to je posledná možnosť. Takže tých možností je veľmi veľa. Tých možností je viac. A ďakujeme každému, kto aj tieto druhy materiálov triedi. Je to veľmi dôležité. A vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia. Dovidenia. Všetky informácie ohľadom tejto témy sme pre vás spracovali na naturpak.sk.